No, dneska ako keď vidím, tak sa kúpem a užívam si leto v laptopy. Ale čo to tu ja vidím? Počkaj, to si chcem vyskúšať, ideš si vyskúšať. Driving. Poďme na to. Zú. To pekne funguje, čo ti dá? Ja som trafený, ja som narazil práve do mosta. To nesmiem už urobiť. Dobre, otočím sa. Dobre, pozri, jak to dobre skáče. Čo ti dáva? Keď chceš ďalšie takéto videá, musíš ma podporiť. Hop, to bola taká nakreslená rybička. Utopená loď, jasné. Loď, ďalšia. Pekne. Tak to tu poskáčem. Hop sa. Hop. A sem. Tak to som si užil teda jazdu. Keby chcel ďalšie takéto dovolenkové videá, to príde aj inokedy. Podpor toto lajkom a followom.